Takže Grand Hotel pokračujeme, kde sme prestali. Musím to robiť na kratšie videjka, pretože potrebujem nový mobil zohnať s voľným miestom. A točím cez priateľov a on mi to nevie posielať také dlhé, no tak žiaľ, nemám na výber. Musím točiť krátke videjka. Takže to budem tak strihať priebežne, tak sa potom nečudujte. Zlatá Fatima. Poďme sa pozrieť, čo to tu je. Zlatá Fatima a pod ňou je niečo v modrom. Nejaký človek v modrom. Kto to tak môže byť? Môj priateľ pekný, utešený, moja láska, môj zlatý. Chcem. No tak kúp, aj pre mňa. No, reštaurácia. Potraviny Fatima. Je to, kde ideme? Aj tam ideme? To už nestíhame, ale je tam niečo. Toto bude veľa krátkych videí, typujem. On si asi myslí, že točím v kuse, ale veď uvidí. Nejaká reštaurácia. No, aj tu je pešia zóna vlastne. Nejaká socha. Wow. A vlastne ako vidíme, tak tu je tá pešia zóna, ktorú sme hľadali. V podstate takto to tu vyzerá. No, pekne. Ako to vyzerá tak letoviskovo. No. Pekne.